tak som unesená. Teda, chcem povedať, každé jedno sústo je, že mňam. Ale Andrea, ty si dnes nejaká výnimočne ukecená. Tak je pravda, že je to naozaj, naozaj veľmi dobré. Inak na Sihu to bolo dnes veľmi chore. Maťovi spadol telefón pod vlek. A spravili sme si z neho strandu a začali sme si zhadzovať svoje oblečenie. Keď sme prišli hore, polovica chalanov bola do pol pása holá. Takže ste sa zabavili, čo? No tomu ver. No, dobre, dobre. Topíre, to je zo zeleru alebo z paštrnáku? Jedného chalana v škole volajú Paštrnák. Hej. Andrea sa ma niečo pýtala. Dala si nám trošku. No tak ale vieš, že je to strašne vtipné, pretože on je priezviskom Patinák. Ale chýba mu jeden zub, tak ho všetci volali Štrbák. No a raz niečo hovoril, neviem ani čo, a niekto mu povedal, že drž buty Paštrnák. A tak mu to ostalo. Bežným pubertiakom niekedy chýbam súcita a empatia. Najmä keď sú v skupine. No mne to hovor. Na určitú časť strednej školy mám výnimočné a zároveň bolestivé spomienky. Na časť? To máš šťastie. Ale to je známe, že pubertálne traumy sú zdrojom bohatstva psychológov. Začal sa mi už dariť Backside 720. A Backside 720, čo to je? To v dialekte extrémne športových pubertiakov znamená otočiť sa okolo vlastnej osy dvakrát s rotáciou smerom dozadu, preto sa to volá Backside, čiže zadok. A Maťo sa pokúšal spraviť rodeo, ale nevyšlo mu to a pristal na chrbát. No tak, a Maťo mal dnes krátka skvelý deň. No, úplne najlepší. Inak vyšiel nový Assassin's Creed. Videohra. Hej, vraj všetky oproti tomu sú slabý odvar. Videl som nejaké fotky a vyzerá to šialene. Fakt? Mne to už predtým prišlo dosť šialené. Mm-hmm. Kúpite mi to? Samko, je to od 18 rokov. No a čo? Všetci moji kamoši to dostanú. Super, tak sa aj naďalej môžeš k ním chodiť hrávať potajomky. Vidíš, a toto je ono. Aj keď viete, že už to hrávam, prečo mi to nemôžete kúpiť? Tak z toho istého dôvodu, prečo ti nekúpime Playboy. Aj keď vieme, že občas ho prelistuješ. Odchádzaš? Hej. To je škoda, o chvíľku bude dezert. Idem sa nudiť do izby. Dobre. Ahoj, Samko. Ahoj. Prepačte. To nič. Je taký zlatý. No tak, má vlastné starosti, no. No ale myslím, že nám dobre padne dopiť toto vínko pri rozhovore o sofistikovanejších témach. Presne. Zdravíko. Čo? Hej! Som vám už hovorila o tej mojej novej nástupkyni, ktorá stále prdí. Fakt, prdí, fakt. Bože, prišiel mi to.